Vieš čo, som šla do mesta, na 12:30 som chcela ísť, vieš, ďalkárom a pozri, 5 hodín a tma je, ja doma nepopolívané. Ježiš, ale ten Maroš ako si. No ja som tiež chcela ísť na pobedný, vieš, som tiež šla aj z pobednej smeny, tak vrajím tiež na 2:30 nestihala som, lebo Milka naša ti ide mať svadbu, vieš, no a potrebujem koláčov pre 200 ľudí narichtovať, rozumieš, nepečené, pečené, suché pečivo. No a čo s tým mladým, s Jožkom, čo má elektrikár? Vieš čo, rok sa ti poznajú, vrajím, už by bolo aj na čase, lebo čo budú hovoriť susedia, vieš. No akože vedia, nevieme týchto mladých, ja nechávam zasa tak, nech si robia ako chcú. Vieš čo, tento Maroš ti ide ako divý, ja som ti počula, že Maroš si ťa aj uhne, sem tam. Veď ja som počula, že pije, vieš, preto chodím radšej diaľkárom, vieš, lebo ja mám strach, ja som povedal, no pozri, čo robí, vieš čo? No vieš čo, no ale diaľkár ti stojí euro 50. A to ti vieš, ako do mesiaca ti urobí? Korunu, navyše, vieš? A diaľkár stojí, vieš, oproti Prúškovej, vieš, čo má obchod. Takže ja musím ísť ešte aj pešo dlhšie, ale radšej idem diaľkárom ako týmto spojovým, lebo, no pozri. Vieš čo, ja sa ti tiež zastavím u Prúškovej, lebo či mi treba, či vajcia, či mlieka, či...